Dohodnutá svadba. Zober si moju dcéru Mašu. Mám si vziať vašu dcéru, aby dostala zelenú kartu? Možno vôbec nie je zlý nápad. Má aspoň peniaze? Jej otec je nejaký mafiánsky boss. Takže bohatá rodina. To by však všetko muselo ísť podľa plánu. Myslím, že Mašu uniesli. Musíte ju zachrániť. Čo, som Batman? Užívate si svadobnú cestu, pán Lighthouse? Áno. Užívame si romantiku s vami. Ženích na odstrel. V stredu o 20:35 na Jojke.